Miško sa pýta, že kde môžeš stiahnuť program na myšlienkovú mapu. Tých programov je Neurekom. Jednoduchý, veľmi jednoduchý www.poplet.com. To sa napíšem. Posielam, mali by ste to vidieť všetci. Ten najjednoduchší program na myšlienkové mapy, ktorý je zdarma. Inak ako ten Mindjet, Mind Manager, tak ten nie je zdarma. Ten si treba akože zakúpiť. Ale má trial verziu 30 dňov. Inak kľudne, keď si dáš do Google proste softvery na myšlenkové mapy, tak tých softverov je asi nejakých 10. Ja som ich zatiaľ ešte všetky ani nevyskúšal, koľko ich je. Keď si budeš vyberať softver na myšlenkové mapy, tak si vyberaj taký, ktorý nefunguje na základe obrázkov, ale ktorý funguje na základe textov. Vysvetlím to na tom, že keď chytím toto, čo mám označené v myšlenkovej mape, a sem to skopírujem, tak sa skopíruje ten text, kdežto sú softvery, ktoré fungujú na tom princípe, že ty sem niečo napíšeš, ale on to uloží ako obrázok. A potom s touto mapou nevieš robiť v ďalších textových editoroch, ako je Word alebo poznámkový blok, čo je dosť veľký problém, keď robíš veľkú myšlenkovú mapu.